Neviem, ako sa to mohlo stať. Zrazu som sa otočila a nebol tam. Otec ku mne pristúpi a dá mi silnú facku. Nebij ho, Dušan. Rozplakal som sa. Nevedel som, čo sa deje. Držubu, sklapni. Benny začal brechať na otca a ceril na ňo zuby. Benny, sani vravím, a ty prestaň revať. Dal mi ďalšiu facku a viem, že moje malé telíčko sa zrútilo k zemi. Dušan, zakričala moja matka. Benny skočil po otcovi a zahryzol sa mu do ruky. Ty skurvený čokel! Môj otec ho začal byť do hlavy a kopať do brucha. V tom ho Benny pustil, ale otec neprestával.